Sarus, Veroničko. Ty Sarus, Klárko. To co máš? To sú noviny, nie? To ešte vychádza. Či to dajaké z muzea sú? Nie, ša dnešné. A na co si noviny? Ša sebe hľadám pre nájom, nebo mi volala majiteľka bytu, že odchádza z Austrálie, z toho Nového Zelandu, že sa rozišla s tým aborigíncom, znáš, s tým Maurom. No, má zlomené srdiečko, tam ma poprosila, či sa nemôžem vysťahovať, no to sebe hľadám. Ty sebe prestaň, že i ja som sebe včera našla pre nájom. Hej! A pozrieš, aké problémy som mala, ne? Sebe prestal. Z nepochopiteľných dôvodov moje spolubývajúce začalo vádziť, že som sebe babku na mešec nasťahovala do bytu, lebo musela, vieš, po špecialisto chodziť po doktoru. Znáš, jak dobre bolo s babkou, navarené každý deň, poľaté kvety popratané. No a sebe prestal, že to tú starú, skúsenú, veriacu ženu ona vyhodzila z bytu. Preboha, tak som nemala úctu k starším, či co? Babka kus zasadová bola, znaš, a ju pristihla spolubývajúca, jak je po každej nedzeľnej omši kondómy prepichuje. Aj, to však chvála Bohu, že nie tvoje, nie? Ty to sebe o mne myslíš, že až po svadbe, Tane? A co s novinami? Co nehľadaš na internete? Ja som hľadala, ale to už keď som klikla na to ten byt, čo mi páčil, to už bolo, že už dávno je vypredaný, či prenajatý, či ak sa to volá. No, tak som povedala, že vyskúšam pomalšie médium. Dobrý deň, volám ohľadom inzerátu, čo ste zavesili na internety ohľadom bývania. Jak obsadené? Čo pred minútou ste ho zavesili? Jak desiati predo mnou telefonovali, no to si ho vymážte, keď vám už nefunguje. Dobrý deň, volám ohľadom inzerátu. Jak obsadené? Jak obsadené? Oj. Dobrý deň, volám ohľadom inzerátu. Obsadené. Dobrý deň. Telefonujem ohľadom inzerátu, čo ste dali na internety ohľadom bývania. Či som pekná? No tá. Ako však špatá úplná nie som, hej, ani... Zas akože ani modelka, no... Mám... mám 158 cm, hej, nohy 36, keď lodičky to 35. No, aby sa mi nešmykali. Hej, koľko vážim? Prestaňte, že ja bývanie hľadám, nie krajčíra. Vy nešijete, hej. Potrebuje to, čo ste sa mal... Fuj, vy ste hnusne odporní, uchyľa, hýre, nechutný, fuj. Co si poviem? Tá nemám šťast, no to ja neznám pri sebe vôbec, aký normálny prenám, tak kedy nájdem a o normálnych spolubiacich to už ani neutorím. Si taký by som znala, že i ty sebe hľadaš, tak sme mohli spolu hľadať. Znáš to, takedy jednoduchšie, že taký dvojizbek by sme sebe našli, alebo co? Škoda. Aj. No aký si si zohnala? Cita, sebe predstav, že na perší raz. Bol taký inzerátik na Facebooku, to také som šla na obliadku, také som sa s pani dohodla s Látou. No. A ona hovorila, že vece by to má po Bratislave, hej, na prenajom. Aj z umeného je. Nie. Čekať si dám rovno číslo, nie? Ježiš, Klárko, toto keby si zrobila, tam mi možno aj život i povizí, všetko zachrániš. Som počula, že aj vy ste z východu, hej? Nie. Toto je taký študentský bytík. A ste vraveli, že aj vy študujete. Všetci veľmi príjemní sú, čistotní. Je tu aj jedna kúpeľňa, jeden záchod. Táto izba, tá je trošku väčšia. Tu býva 7 ľudí. Táto je trošku menšia, tu ich je 5. Ale všetci majú pri posteli zásuvku na počítač a taký stolík nočný na učenie. Tu býva rodina s maličkými deťmi. Maličkými? Neplaču. Poďte, ukážem vám kuchyňu. Kuchyňa je veľmi moderná, plne vybavená a spoločná. No a táto útulná izbička, tá by bola pre vás. Dobrý deň. Áno, dobrý. Už tu mám jedno dievča, ale ešte zháňam k nej dve. Nájomné je také symbolické, 100 na mesiac. Úžasné, čo? A dačo také vyššieho štandardu nemáte? No a toto je môj najobľúbenejší byt. Prenajíma sa vždy len pre jednu osobu, ale byt má absolútne všetko. Lodžia, balkón, pivnica, internet, jacuzzi. Všetko je digitálne ovládateľné. Aj keď nie ste doma, môžete si na diaľku zapnúť jacuzzi. Keď už viete, že prídete domov unavená a chcete si dať masáž v teplej vode. A cena? No tak to je pre takých solventnejších študentov. Ja neviem, či si to vaši rodičia môžu dovoliť. Mesačne 3000. No nič. Poďte.
Poďte, poďte. Poďte. Ešte máme jednu možnosť, ale poslednú. Poďte. Poďte. No! Veroničko, to jak? Podarilo, že našli ste? Fantastický prenájom, samostatná izba, čistúčke, voňavúčke, s balkónom 250 eur. No, aj s energiami, tá sa hneď na mesiac dopredu zaplatila aj s kauciou, bo sa chcem presťahovať. Joj. Klárko, ďakujem ti za taký fantastický kontakt. Nemáš za co, Veroničko, však ja šest cehujem. Kde budeš bývať? Na Hany Meličkovej. Ja? To nemyslíš vážne? To sa môžeme chodiť navštevovať, v nedelu si môžeme spoločné obedy variť a počo? Isto, že hej, aké číslo? 84. Ja? Šalená, však to keď si môže dať co chybovať zaka cibuľa, bo zbuna pasa to, co sebe len zaklopeme, však to sú všetky, budeme po vchodze. Klárko, to ty kapeš, aké šťastie máme, Bože. Ty a na jakom poschodí? Na treťom. A byť napravo či naľavo? Napravo. Šami spolubývajúce. Klárko, a ktorá izba tvoja? No tá s balkónom. Nie, však ja mám s balkónom, však som ti teraz povedala, že s balkónom moja izba. Toto je aké čudné, nie? To. Kľúče už máš? Nie. Mi povedala, že po robote mám zavolať, že mi potrebuje dať spraviť. I mne tak povedala. Volaj je takoj, Veroniko. Volaj je takoj, že mi to dek. Že mi dať nepáči. No. Klárko, volané číslo neexistuje. Ty si týž dopredu zaplatila. Týž. Co budeme robiť? To nič. Pôjdeme na políciu, nájdeme sebe dajaký prenajom a dať 200 až 205 za šatkrát nepôjdeme na kávej. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.